Budeš na internete. Tela piču! Mám ho. Že mám ho. Mesiac! No ťažko, koľko mesiac hlavne smieral na mňa do piču. Že mesiac ale smieral na mňa. Za tebou je mesiac, vidíš? Otoč sa. S tebou viaha, tesne za tebou. Prečo išiel piť do neho, daj hore? Ono si nepôjde. Boj, ako sa máš? A Fio išiel? Dobre, dobre, trezvo, dobre. Nevinne, som taký nevinný chlapček, 12-ročný. Práve jak ksich. Nerobím jak si chci, ja ich Tak poď nepoznám. príhodu. Ani tu neviem. Vojtišov, ako chodil. No, Šandovo. Skončí, už nebudeš mať. Ježiš bol, nevidel ako vznikol, ale padol. Jeden ho našiel, ani nevidel ako. To ti pôjde, Išiel domov, práve sa kávu, nevidel ako. A vypil kávu, ešte 4 kávy si potom spravil, ale tej kávy nebolo. Tam bol Ježiš. A ten Ježiš povedal, za našej doby nebola káva.